Tak toto si už vyskúšal pravdepodobne každý, ale na to, čo predvádzali účastníci medzinárodného turnaja, je potrebná predovšetkým výborná kondícia a hodiny tréningu. Frisbee je netradičný americký šport, ktorý si získava už čoraz viac fanúšikov aj u nás na Slovensku. My nemáme rozhodčího, takže vlastně si musíme hrát spravedlivě a musíme si všechny přestupky hlásit sami. Tí hráči sa k sebe správajú férovo a vlastne v každom týme mám veľmi veľa kamarátov a stretávame sa. Na frisbee ma zaujíma hlavne to, že sa v ňom spájajú proste všetky veci, ktoré mám rád. A to je rodina, priatelia, zábava, šport, pohyb. Páči sa mi, že v jednom tíme sú chlapci a aj my dievčatá, takže to nie je nejako rozdelené. Aj kvôli týmto charakteristikám tomuto pre nás netradičnému športu podlieha čoraz viac mladých ľudí. Práve vo frisbee je krásne vidieť, aký je šport veľký fenomén. Nadšenie niekoľkých jednotlivcov, ktorí okúsili túto zaujímavú hru v Amerike, nakazilo aj ich priateľov. A teraz už na Slovensku funguje samostatná liga. Po skončení sezóny sa zvykne usporiadať turnaj pre priateľov a súperov z celej Európy. Máme tu teraz prihlásených 30 tímov, že môžeme zobrať len 18, lebo z kapacitných dôvodov. Čiže museli sme povedať niektorým tímom, že bohužiaľ, že máme plné, ale veľmi sa to páči tým tímom, čo tu sú, takže myslím, že to je úspešné. Princípom hry je vlastne posúvať si disk bez možnosti bežania s diskom do koncovej zóny. Vlastne tu, keď chytí nejaký môj spoluhráč disk, tak je vlastne bod. Podobne ako aj v tanci sa súťaží okrem tradičného hádzania si disku aj v kategórii freestyle. V porovnaní s ostatnými krajinami sme ešte len na začiatku, veď v Spojených štátoch je na frisbee zameraná dokonca aj vysoká škola. V Európe patria medzi najlepších zase Holanďania. V Holandsku tým, že sú ako medzinárodní, je tam veľa cudzincov, tak tam frisbee došlo skorej, takže je to na vyššej úrovni. Všetci účastníci turnaja potvrdili, že na frisbee je najlepšia hra fair play a rozhodovanie samotných hráčov, ktorí sa po zápase zídu v jednom kruhu a vzájomne vyhodnotia zápas. Hoci je pre nás frisbee stále nový a neznámy šport, možno práve tradičný futbal alebo hokej by mohli niečo z tejto športovej stránky pochytiť.